Mýtus, že progresívne strany a ich mimovládne krídlá boli dlhé roky financované zo zahraničia, bol dlhé roky len konšpiráciou. Dnes však už vieme, že to nie je hoax a že je to pravda. Šéf PS pritom ešte pred pár dňami odhodlane tvrdil, že Cifrová Ostrihoňová platená zo zahraničia nebola. Nuž, posúďte sami. Portálu marker.sk ja len nadviažem, akouto tvárou malo byť práve vaša europoslankyňa Berenika Cifrová Ostrihoňová, ktorá bola ambasadorkou jednou z týchto kampaní. Že či viete niečo o tomto povedať? Z anglickej vlády neviete o tom nič? Nie, nebola. Viete, jedna vec je klamať a druhá vec nechať svojich ľudí, aby to verejne priznali pred kamerami. Bolo to za vlastne tie 3 mesiace, čo kampaň trvala. Bolo to na prepravu po Slovensku, hotely, keďže kampaň sa konala po celom Slovensku. Bolo to dokopy, teda ak chcete vedieť aj sumu, tak to bolo 2000 eur. V súčasnosti je platná novela zákona o mimovládnych organizáciách, ktorá hovorí jasne. Každý občan má právo vedieť, koľko peňazí dostala mimovládna organizácia zo zahraničia. A pokiaľ sa pýtate, tieto organizácie majú povinnosť vám odpovedať. Pripomeňme si však, že je to práve strana Progresívne Slovensko, ktorá tento zákon napadla na ústavnom súde a žiada ústavný súd, aby ho zrušil. Z dôvodu, že je v rozpore s ústavou a že je nedemokratický. V skutočnosti však ide o to, že títo ľudia sa boja, že sa budete pýtať. Táto kauza nám totiž krásne ukázala, že tento zákon potrebuje Slovensko ako soľ a že už včera bolo neskoro. Lebo ak chceme vedieť, kto ovplyvňuje verejný priestor, musíme vedieť aj to, kto to platí.